Ako si kúpil Donovali? A to je veľmi jednoduché. Ako si sa dostal k tým lyžiarským strediskám? Veľmi jednoduché. Donovalom som sa dostal veľmi jednoduché. Som vysvetoval, že som kupoval tie počítače a keď padol režim, som mal cez 4,5 milióna korún cash. Dobre. A malá privatizácia bola taká, že proste v novinách si prečítal, že zajtra predávajú, ja neviem, v Banskej Bystrici. Boli tie dražby. Dražby, je v nádražbe, mohol sa kdokoľvek zúčastniť, dojsť na dražbu a vydražiť, čo chcel. No. A kto dal najvyššiu ponuku, tak tento dostal. A ty si išiel do Bystrice a išiel som do Bystrice. Tam sa udialo čo? No, lebo tam... viem, že ty si nešiel kupovať v lete. Nie, ja som išiel kupovať potraviny. Neviem prečo. Predajňu potravín. Áno, no prečo? Viem, lebo mohla byť 10 miliónové potraviny sa dali kúpiť za 2 milióny. Uh-huh. Lebo to bolo druhé kolo, nikto to v prvom kole nekúpil a vtedy mohol ten licitátor, licitátor to vedel znížiť až na 20% cenu. A väčšinou sa tak dalo kúpiť veľmi zaujímavé nehnuteľnosti za facku. No. Dobre, čiže ty si prišiel na tú dražbu. Áno, a nepodarilo sa mi to kúpiť. Niekto to vydražil za 1,5 násobok vyvolávacej ceny. Tak sme to nekúpili. Potom bola druhá dražba, ale robili to, vieš, ak to robili? Oni v tej Bystrici boli takí nejakí divní. Tam sedel v prvej rade takí tí najväčší podnikatelia, ako je Čupka, ten bývalý majiteľ toho pivovaru, Karol Konárik, ja neviem kto, páni, šlachta, áno, hej. A my vzadu, takí mladí frčáci, rozumiem, že sme mali tie tabulky a teraz sme pozreli, jak dražia tu tie potraviny. Tak išli 10 miliónov, potom znižovali to na 9, na 8, na 7, na 6, na 5, na 4, na 3, na 2. A keď to bolo na 2 miliónov, tak to bolo treba kúpiť. A začali sa teraz predháňať. 2 milióny, 2 500, 2 800, 3 5. A vydražili to za 12. Bol za nimi a oni ste šibnutí. Akože však dáte to nakoniec sa nejaký neborák kúpiť za 12 miliónov, však poďme za tým neborákom, pomôžeme mu to lacnejšie kúpiť a radšej nech sa s nami podeli o nejaké štístko, ne? No a oni, ne, my to robíme takto. Dobre, keď robíte, tak išli druhé potraviny, podobné, na Sásovej. A zase, išlo to zhora, dole a potom, keď to bolo úplne dole, tak zase to tam tí páni vpredu začali dražiť a proste to vyhnali zase na nejakú nezmyselnú cenu. A hovoríme, tak dokiaľ prehnali sme sa sem do Banskej Bystrice, nič to nekúpime. A nejaký športhotel na Donovaloch sa ešte tam bolo, že v ten deň sa draží ešte športhotel na Donovaloch, že za 6 miliónov, čo je 300 000. Čo je dnešný ekvivalent 200 000. No. A vieš čo? Odžibeme týchto pánov, som si hovoril, že nebudeme čakať, kým to vyklesá na 50% hodnoty, lebo to bolo prvé kolo. Ale ak to znižíme na 90, ak to si znižia na 90, tak hneď tichučko zdvihneme hore paličku a necháme si to odklepnúť. Že dobre. Tak sme počkali, takže vyvolávacia cena, športhotel Donovali, 6 miliónov 400 000, znižujeme o 10% na 5 miliónov, ja neviem, koľko. A bracho tak nenápadne dvihne takú tabuľku a ticho sme boli. Ten licitátor nemohol zakričať, pán Konárik, pán Čupka, vzadu nejaký mladý chalani z Bratislavy zdvihli tabuľku, musel byť ticho, že odklepnuté, rozhodná pre číslo 35. A bolo vybavené. A teraz všetci v šoku, lebo samozrejme Konárik si to chcel kúpiť, ten športhotel, to je pochopiteľné, že on má dneska kaskády, však sme dneska dobrí priatelia, takže aj týmto pozdravujem. Kúkajú na nás, že čo sa to udialo. Ten ich športhotel, to bol taká čerešnička tam v tom regióne, vieš, tam sa chodili, Bystričania chodili na obedy, jasné. No dobré, ale počkaj, to je športhotel. No však dobre, no a teraz sme predstavili, že teraz sme kúpili hotel, no tak sme sadli do aut a ideme sa pozrieť vlastne, čo sme kúpili. Som nevedel, čo som kúpil. Tak sme vybeli hore a teraz, fajn hotel, tam nejaká riaditeľka bola, personál taký zvláštny. Dobrý deň. Ako vám môžem povedať? My sme to kúpili pred chvíľkou. Fakt, vy ste to kúpili, ste nový majiteľ, že áno, vieš, to bola taká doba. No a tak dobre, tak máme hotel, tak ideme akože vo veľkom podnikať. Tak ideme podnikať v hotelierstve. Tak to bol 91. rok, tak si to uvedom, že čo to je, vieš, to... Neznáme vody. Absolútne. Mladí chalani, vieš. No a teraz čo budeme robiť? Dobre, tak naženieme sem tých hostí, tak riaditeľky sme sa pýtali, akým spôsobom fungujete. No my cez čedok, však fajn, dobre. A čo tí hostia budú robiť? Však oni lyžovať.
Teraz pozeráme na ten svah, že tam sú nejaké vleky, tam je nejaká kotva, tam je nejaká lanovka. A pozeráme do tých papierov, že dražba vlekov ide na budúci týždeň. A hovoríme, však kúpme tie vleky k tomu hotelu, však budeme mať vlastných hostí, tak ich pošleme na vlek, nemusia platiť u nás. Tak sme išli na dražbu vlekov. Tak sme vydražili k hotelu vleky. A potom išla ešte o ďalší týždeň lanovka, tak sme ešte boli vydražiť tú lanovku, aby sme to mali všetko To okopeli. je tá kabinová teraz. To je tá kabina, a predtým to bola trojsedačka. No, tak sme to takto vydražili, začali sme to prevádzkovať. Ale my sme okrem toho, my sme boli 4 spolu, takí chalani, čo sme podnikali. A ešte sme kúpili takú sodovkáreň v Topolčanoch a tam to bola fabrika na nealko, na kofolu a zelená brblavá voda. Čo vtedy bol veľký biznis. Jasné. Kým neprišla Coca-Cola a Fanta, no jasné. No a takže to bol obrovský biznis, nám to strašne dobre išlo a mali sme teda tú sekciu Cestovný ruch a tieto vody. No a teraz bolo treba investovať do tých vod. Nové nejaké mašiny z zahraničia bolo treba kúpiť. No a kolegovia sa rozhodli, že tak musíme predať tie vleky, aby sme mali dosť kešu na drahé mašiny. Ja hovorím, mne to ľúto predať. Ja to mám rád, donovali. Ale urobíme to nejak. Jak by sme to vedeli urobiť, by sme to nepredali. A vtedy mi ten pán, jeden taký najväčší investor u nás, čo bol jeden z spolumajiteľov, povedal, vieš čo, ja tvoj diel vykúpim, ja dám za teba peniaze nie do firmy, ale do sodovkárne, a ty si môžeš zobrať tie vleky. Čiže ja som si vybral môj podiel z toho všetkého, lebo ja som mal podiel, štvrtinový podiel som mal na vlekoch, na hoteli a na sodovkárni. A on mi povedal, dobre, tvoj podiel je takýto, takže si môžeš zobrať všetky vleky. To je asi taká hodnota, to si zober. Ale o toľko menej budeš mať sodovkáreň. A nie, sodovkáreň stratíš úplne. Čiže ty vyčenžoval celé vleky za štvrťku sodovkárne. Tak? Ja som mal aj štvrťku vlekov. No však áno, no, čiže, ale dostal si celé vleky. Áno, dostal som všetky vleky. A oni si nechali hotel, športhotel si nechali si tú sodovkáreň a ja som mal len vleky a lanovky. Tak som si hneď kúpil chatu pod Magurou, tam okamžite dole, od takých Maďarov, ktorí to kedysi vykúpili a potom to nevedeli splácať, ja som prebral len úver. A mal som vlastne typa na vleky a toto. A nakoniec sa ukázalo, že ten najväčší biznis boli tie vleky a ne ten hotel. No ale to už bolo pre nich neskoro, to už som ja začal zarábať veľké prachy a už som to investoval, už som išiel potom do Tatier, išiel som do Ružomberku a tak ďalej. A už som